Ahojte, tak máme teraz krásne obdobie, koniec roka, kde naozaj možno aj ty prehodnocuješ trošku tento rok 2024, aké si mala ciele, aké si mala túžby, čo si chcela dosiahnuť vo svojom živote. Tak práve teraz je čas si skutočne trošku spraviť takú retrospektívu a zároveň prichádza čas na nové ciele, no nový rok 2025 je tu za rohom. A ak máš túžbu ísť vo svojom živote možno rýchlejšie, úspešnejšie, ale skutočne preklopiť tie vzťahy ešte na vyššiu úroveň a možno ten vzťah so sebou samou, tak som tu pre teba a máš dve hlavné možnosti, ako vieš so mnou pracovať. Buď sú to osobné sedenia 1:1, kde sa venujem priamo tebe presne pre tvojich potrieb, čo potrebuješ, alebo stále v ponuke ročný program, ktorý začína 9. januára 2025. Takže skutočne, ak túžiš po hlbokej transformácii celého svojho života, skutočne posunúť každú oblasť svojho života na vyššiu úroveň, či ide o financie, podnikanie, spokojnosť v rámci seba samej až po partnerské vzťahy, ako možno pochopiť, otvoriť aj tie duchovné tajomstvá, tak som tu pre teba. Pozri sa na linky nižšie a ak by si mal ešte nejaké otázky, rozhovor a teším sa na teba. A prajem zároveň úspešný rok 2025.